Dobrá či menej dobrá správa, že skončili letné prázdniny a začal školský rok. Verím, že je to dobrá správa a že sa žiaci aj potešili, že po dvojmesačnej pauze opäť uvidia spolužiakov a aj keď sa bude treba učiť a písať domáce úlohy, predsa len prospeje im aj pravidelný rozvrh a zodpovednosť za svoje úlohy či povinnosti. Ďalšou dobrou správou je, že po letnej pauze štartujú aj nové vydania tejto relácie. Odteraz sa budeme v premiére stretávať každú nedeľu opäť až do letných prázdnin. Dnes zavítame do školy, na faru, do Vinice, do Petrovca aj domov ku šikovnému chlapcovi, tak určite ostaňte s nami. Prvý september, pre niekoho už klasické vstávanie do školy, kde budú starí známi spolužiaci a učitelia, ale pre niektorých žiakov to bolo prvýkrát, čo sa stretli s takouto skúsenosťou, s taškou na chrbte, v triede pred tabuľou a s rozvrhom vyučovacích hodín. Aby bol vstup do prvého ročníka ešte krajší a slávnostnejší, piataci pripravili pre malých nových kamarátov privítací program. 1. septembrové ráno bolo upršané, preto sa žiakom možno trochu ťažšie vstávalo, ale keď v škole zazreli kamarátov, hneď im bolo veselo a mali si veru po letných prázdninách o čom rozprávať. Cez leto mi prišli priateľi zo Slovenskej, som sa hrala s nima. A čo máš dneska v táške? Perečník, riadnu písanku a havránku. A do ktorého ročníka ideš? 3. A čo si myslíš, prečo je dôležité, aby si každý deň chodila do školy? Aby som bola múdra. Ty si čo robila cez leto? Boli sme trochu na mori, bola som na závodení. Na akom závodení? Na speváckom závodení v Šíde. Som bola u sesternici, bola som u priateľkov a sme sa tak kamarátili. A povedz mi, o koľkej dnes ráno ti zvonil budík? Pane, zvonil mi budík, mama ma zobudila o 7:02. A do ktorého ročníka ideš? Do 3. A čo si myslíš ty, prečo je dôležité, aby sa každý deň chodilo do školy? Aby sme sa niečo naučili. Čo si robil cez leto? Hral som sa, išiel som na tréning. A čo trénuješ? Futbal. A čo máš dneska v taške? Len slovenčinu. A ktorý si ročník? 2. Druhý, to znamená, že už tu máš veľa kamarátov. Videl si sa s kamarátmi aj cez leto, či nie? Tak. A čo si myslíš, prečo je dôležité, aby si teraz každý deň chodil do školy? Prečo je to dôležité? Pretože, aby sme sa naučili aj tak. A čo máš dneska v táške? Paliem perečník aj písanku. A vidím, že ti je s kamarátmi veselo. Na čo sa najviac tešíš v škole? Na čo sa ihrám s kamarátima. A čo si myslíš, prečo je dôležité, aby si každý deň chodil do školy? Tak naučím. A čo si robil v lete? Čo? V lete, keď boli prázdniny Rasmus, čo si robil? Išli sme na Dunaj, aj sme sa ihrali doma, kúpali sa v bazéne. Privítací program kvôli nepriaznivému počasiu prebiehal v škole. Prítomní si najprv vypočuli štátnu hymnu, potom sa im prihovoril riaditeľ školy a žiaci od 2. po 4. ročník sa rozišli do tried so svojimi učiteľkami. Vy ste mali kratšie prázdniny ako žiaci, stihli ste si oddychnúť aj, čo všetko sa už v škole robilo v auguste? No áno, my vždy máme kratšie trošku, hoci si ľudia myslia, že aj my máme 2,5 mesiace. Medzi tým už od polovici augusta mali sme tu v škole aj semináre, aj nejaké záverečné skúšky s niektorými žiakmi, prípravy plánov, administrácií. Máme aj online už 2 semináre, už aj zajtra začína, aj tak. Ale stihli sme si aj oddychnúť proste od toho začiatku júla, voľa, kde bol aj dlhší ten minulý školský rok. Takže, no, dalo sa aj oddychnúť, aj zozbierať novej sily pre nové vzdelávacie a
takéto víťazstva. Vy ste triedna učiteľka tretiakom. Prváci sú takí dneska uzbudení, plní emócií. Sú aj tretiaci, prvý deň taký škole. Aj čo by ste im zaželali do školského roka? No, na začiatku im želám veľa úspechov aj v tomto školskom roku, hoci oni už sú prichystaní, vedia, čo je škola, predsa je to už tretí ročník. Však mám aj nových žiakov, dvoch, znamená, ktorí teraz, dobre, prišli z iných škôl, takže sa pripoja k týmto. A koľko žiakov máte v triede? No teraz 12, lebo mám srbskú triedu, tak je i počet trošku menší ako v slovenskej triede. V prvý deň bol pre najmladších žiakov prichystaný uvítací program, ktorý v školskej jedálni predviedli piataci. V tomto školskom roku sa v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka otvorili dve triedy prvákov. V triede s vyučovacím jazykom slovenským je 19 žiačikov a v triede s vyučovacím jazykom srbským je 14 prváčikov. Vedenie školy sa postaralo o bezproblémový štart do nového školského roka. Beho leta sme sa pripravali a už koncom augusta sme boli úplne pripravení pre začiatok nového školského roka. Máme zapísané dve triedy, v dvoch triedach máme spolu 33 žiakov. Jedna časť je slovenskej, jedna časť je v srbskej vyučovacej triede. A máte možno v hlave informáciu celá škola, koľko má žiakov? Celá škola má orientačne 280 žiakov, ten počet sa trochu aj pohybuje hore dole, lebo sa nám aj zapisujú žiaci, niektorí odchádzajú do druhých škol alebo do zahraničia, ale orientačne 280. Vidíme vzadu, deti sa ukrývajú pred dažďom dovnútra do školy. Symbolom čoho môže byť ten dažď? Hádam nového začiatku. Nových plodov aj tak ďalej. Je to pravda, že prváci si nemusia pripravovať školské tašky? Áno, pred niekoľkými dňami sme boli v Matici Slovenskej, v Srbsku, v ústredí, v Barskom Petrovci, kde sme pre všetkých prvákov, ktorí sú zapísaní, v 17 školách pripravili tášky naplnené zošitmi, peračníkami, farbičkami, tričkom pre čelesnú aj fľaškou pre bicykel. Takže všetky školy prebrali, aj dnes budú udelené im žiakom. A už len jedna otázočka, aby sme nezmokli. Čo by ste zaželali nielen prvákom, ale všetkým žiakom? Všetko to najlepšie, mnoho úspechov v novom školskom roku, aby boli spokojní, aby získali nové vedomosti, aby sa hrali, aby získali nových kamarátov a aby z lásku prichádzali do školy. Žiaci si po lete budú musieť zvyknúť na prísnejší režim, rané vstávanie či domáce úlohy, no popri tom im určite nebude chýbať aj humor. Na internete koluje vtip. Žiaci, hlavy hore, veď už o 15 týždňov sú tu vianočné prázdniny. Veľmi som chcela ísť koncom augusta do Bačského Petrovca na premiéru slovenského filmu Vitaj doma, brate. Hneď od prvej chvíle, ako som sa o realizácii filmu dozvedela, bola som nadšená, že vznikol taký projekt medzi Slovenskom a Vojvodinou, že profesionálni slovenskí herci boli vo vojvodinskom prostredí a zoznamovali sa so všetkým tým, čo je nám tu blízke a tradičné. No vstupenky na premiéru boli beznádejne vypredané, preto sa organizátori rozhodli aj pre dve reprízy. Popri natáčaní filmu vznikla aj kniha a práve o tom, ako sa film natáčal a ako to všetko vyzeralo v Báčskom Petrovci. Poďme sa na to pozrieť. Filmovej premiére predchádzala knižná. Na knihe o vzniku filmu podieľali sa dvaja autori. Lukáš Sikora fotograficky dokumentoval natáčanie, kým Petra Častvenová k tomu napísala príbeh. Tie fotografie nastali úplne spontánne, že keď som mal trošku času na sete medzi všetkými ostatnými úlohami, ktoré som mal, tak som mal vždy pri sebe foťák a keď som videl nejakú situáciu, ktorá by mohla byť zaujímavá na tej fotke, tak som to využil a strašne veľký výber vlastne je z toho, to je okolo 400-500 fotiek možno na tých 45 dní točenia filmu. No do knih sme vybrali 80-90, tak akože aby boli aj vizuálne také trošku rôznorodé a aj aby to malo súvisť s tou knihou. Najviac som ľuďom chcela preniesť to vlastne, ako vyzerá natáčať film, lebo ja konkrétne, kým sme tento film nenatáčali, som si vôbec nepredstavovala, že až telko
veľa ľudí sa skrýva spoza toho. Teda ja som si myslela, že OK, sú tu herci, je tu niekto, kto píše scenár, je tu režisér, ale vôbec som si to nepredstavovala, že je to až toľko ľudí spoza. Čiže tam aj na fotkách v knihy si môžete všimnúť, ktoré spravil Lukáš Sikora, že naozaj je tam strašne, strašne veľa ľudí, ktorí na to robia, o ktorých, ak si nakoniec titulky neprečítate, tak vôbec nič neviete. Petrovec, tento ostrov Slovákov, našich rodákov. Filmový debut režiséra Petra Budka, ktorý spolupracoval s producentmi Petrou Polnišovou a Jurajom Brodskom, inšpirovaný je skutočnými udalosťami, ktoré vznikali v Bárskom Petrovci. Vo filme hrajú profesionálni herci zo Slovenska a herci tamojšieho ochotníckeho divadla VHV. Cez obrazenie slovenskej dolnozemskej natúry a rozdielnych povách rozpracované sú témy alkoholizmu, chudoby, korupcie, nacionalizmu, závisti, lásky a tragédie a pohostinnosti tužijúcich Slovákov. Ja som si zažil tu za 23 rokov toľko vecí a toľko situácií, ktoré boli také a také, ale vo výsledku vo mne plodili lásku k tomu prostrediu. A však sedíte v Lačokovej krčme, sedíte vo Viktórii, kdekoľvek. Všade sa dozvedáte veci, čo sa v Petrovci stáva. A keby som všetky tie veci mal dať do filmu, tak by to bolo zlé. Ale ja som veľmi precízne vyberal. Ja som veľmi precízne vyberal, aby som poskladal príbeh zaujímavý pre diváka. Nie Petrovského, ale pre diváka kdekoľvek na svete. Aby sa bol schopný vlastne identifikovať s nejakým príbehom nejakej dediny, ktorú nepozná. A aby ho vlastne bavilo, aby sa bavil tým, že sa na to díva. O žiadnej urážke sa nedá hovoriť. Jednoduchým humorným štýlom približený je príbeh petrovskej rodáčky Maríny, prichádzajúcej domov zo Slovenska, ktorá ide rodine predstaviť snúbenca Zoliho. Z toho vznikne mnoho problémov, týkajúcich sa slovensko-maďarských, xenofóbnych sporov, politizovania, krčmových rečí a vtipov na mužko-ženské rozdiely. Pre mňa to bola výborná skúsenosť. Ja som Peťovi povedal, že nepochybujem o tom, že všetci títo herci, neherci budú autentickí a poprosil som ho, že keď bude za tým monitorom len, aby mi povedal, lebo herec zase má problém. Vy vlastne vyštudujete vysokú školu na to, hereckú, aby ste sa stali hercom, potom sa postavíte pred kameru a všetci režiséri robia všetko preto, aby ste nehrali. Ja som poprosil Peťa, že keby ma tak mohol sťahovať z toho herectva, že aby netrčalo nejaké herectvo a aby som bol proste minimálne tak autentický, ako sú oni. No. Ale skúsenosť to bola výborná, ja som sa na to veľmi tešil a zažil som tu príjemné horúce leto. My sme vlastne pár dní pred začiatkom natáčania mali, sa mi zdá, že dvojdňový workshop, že sme sa tak menili, raz išiel Jarko, raz ja, raz Jany, raz Mirko sem tam a vlastne aj Robo tam bol. Tak boli to také zvláštne cvičenia, ktoré by niekto povedal, že čo mi to vôbec môže pomôcť, že ako mi toto cvičenie práve môže pomôcť, tak vlastne po tom každom cvičení si tak človek uvedomil, že aha, asi toto cvičenie využijem tu, alebo tu a tak ďalej. A vlastne ako išli tie natáčacie dni, tak aspoň raz na minútku, keď som si spomenula na nejaké z tých cvičení, tak to bolo pre mňa, že vlastne, že úspel, že to cvičenie malo nejakého efekta na mňa, v ktorej chvíľikoľvek som si na to spomenula. V rôznych situáciách sa dalo použiť voľačo, čo si tam počul, videl, čo ti voľak to vlastne vysvetlil, alebo dá voľakú radu, tak sa v rôznych častiach filmu a spameta super. A boli vlastne aj také momenty, keď sme už natočili tú scénu, tak som si povedal, že som vlastne využila to nevedome. Najhorší partner, ktorého máte, je kamera. Kamera je neúprosná, kamera je surová, kamera je tvrdá. Ona vám, ja neviem, akú ona má inteligenciu, to by vedeli odborníci, že pokiaľ siaha, ale ona je tá, ktorá všetko.
ktorá vlastne to, čo vy nechcete, ona vidí a to zostáva v nej, to si možno nevšimnete a tu sa myslíte toho brániť, aj to je jeden problém. Film si v premiére pozrelo okolo 1500 návštevníkov a herci sa kláňali filmovým divákom v deň 156. výročia vzniku Ochotníckeho divadla v Banskom Petrovci. Momentálne ho premietajú v slovenských kinách a od jary budú riešiť aj balkánsku distribúciu. Poľnohospodári to tohto roku vôbec nemajú jednoduché. Zvýšili sa ceny hnojív, semien, paliva do poľnohospodárskych strojov. K tomu počasie si robí, čo chce. V lete boli veľké horúčavy a suchá a oni aj napriek vynaloženej veľkej snahe sú vystavení na pospas tomu, čo príroda prinesie. Vinohradníci tohto roku bohužiaľ očakávajú menšiu úrodu, než tomu dúfali na jar. Aká je situácia okolo viniča Hrozna? O tom viac porozpráva Zdenka Kožíková. Vinič je v dobrom stave, listy sú zelené a to je tak len vďaka chladnejším nociam. Vysvetlil v polovici augusta dlhoročný vinohradník Jan Filip zo Starej Pazovy, ktorý vlastní vinohrad v Slankamenských vinohradoch na ploche okolo 700 metrov štvorcových. Nedostatok dažďu však zapríčinil menšiu úrodu a oberačky sa začnú skôr ako obvykle. Hrozno ni toľko sa nevyplnilo, nie je hrubo, ni sa bobulky hrubie, že by bolo šťavo v ňom. Tak bude trošička menšie prínosy, to je normálno. Len sa pocítilo, že je, nemá ani toľku slasť, lebo som ja voľa, kedy bol prevozný, som vozil na traktore ľuďom svet do Oberava, ja som vozil do Petrova Radzinu, do Vinárii, do Navipa. A tam sme ho aj zhadzovali na daraľku a tí technológi merali slasť. A vraví mu, tako vrúčine, tako sú veľké vrúčine, a grožde i pak nemá dovoľno slasti. A že nie je dovoľne len z tohto slnka, že na čím aj voda. Tak praktično bola isto suchý rok, tak hrozno veľa nemalo procentov slasti. Tu máme Hamburga, ten Hamburg bude medzi prvýma, demerkapia je to veľmi málo. Máme tramínac, lenže tramínac nám troška sráda už posle, keď pohov trošička boli na jartie mrazy, tak zamrzol, nebo baš veľa. Veľa ho baš nebude, ale potom máme tu toka tento odrod, probus, ten za čierno víno robiť, tak on veľmi pekne podniesol a je trošička poznejšia sorta, tak neriaslo, mrazo nechytil, tak ma veľmi pekne narodilo. Podnikol všetky agrotechnické opatrenia, kvôli čomu je vinohrad zdravý, s čím je spokojný. Ja to obyčajne to mám, šprisujem z viac práškama. Ja mám svoj metód šprisovania, tak kladiem viac to, nekladiem zajnu, chorobu proti pepelnici, 2-3 prášky, potom kupujem aj tie troška drahšie. Stroby koštuje 2800 dinárov 100 gramov. A kladiem aj snehu návodno. Aj tie všetké prášky, ktoré je našim, potom som položil aj tentoká od prvého špricovania. Kladiem pechár za proti sivej trúleži, takže ja som obranil. A nesplicujú. Ľudia špricujú na 8 dní, špricujú po 10 raz, 8 raz. A my sme aj Miško môj špricovali, lebo ja viac bolí ma noha, nevládzam špricovať, tak dochádza Miško môj špricuje. A bol, 3 raz sme špricovali, potom odišiel na more, aj keď sa vrátil, pred šárku sme špricovali 4. raz. Takže veľmi nič od choroby nepostojí nič. Lebo nebola ani pepelnica. Ja aj ňaňa Erka sme skrňovali a hľadím. Obyčno sa pojavuje na týchto mladárach horka, pepelnica z druhej strany, tá plameňača. A ja vravím, reku, nie, suchý je rok, nebude, reku, potrebno veľa raz šprisovať. Tak sme sa vysiahli. A v lani sme šprisovali 3 raz všetkýho. Toho roku 4 raz. No, tak si spomínate takéto horúčavy? Vy sa dlho rokov zaoberáte vinohradníctvom a ja smiem povedať, že ste naplnili 88 rokov. Bývali takéto suché, horúce leta? Vieš, bolo jeden rok, to bolo 52. rok,
keď sa Miško môj narodil. 1952 roku bola taká horúčosť, že tedy sa voľaká tá choroba, ten papadáč pojavil bol. Tak ľudia tedy ochorievali od toho papadáča a kukurica, krumple boli také drobne, sme vyberali, a kukurica bola tak malá, že sa z kraj na kraj videli parcely. Myslím, nenariaslo ani malie šulčočke, bola veľmi veľká suchota. Potom tieto druhé už boli blágerišie, ale ten jeden rok bol taký izraženo suchý. Aj tento prípad je veľmi toho roku, myslím, ale hádam, ešte tieto, ako sľubujú, 2-3 dní príde voľaká. Táto troška voda, čo teraz padal dážď, ho troška osvežilo. Ináč bolo, listy boli ako omarenie, ako amerelíke stáli, keď sa spolu neokolo hodine, vrej mňa nerky. My sa máme kde skovať, ale krče myslia čakať Božie zmilovanie. Aj v ovocných sadoch situácia nie je najlepšia, lebo plody nie sú tak šťavnaté, ako by mali byť. Opaduje hruške, aj baraske, už teraz tieto vinogradské. Mali sme baraske tieto štepenie, tie ešte sa držali, bolo chlanšie, ale teraz tieto aj dneska som pozbieral voľakeľko, pôjdu do páleního. Hruške oberáme, karamanke. Voľakedy sme nosili na pľac, ja aj ňaňa Erka sme predávali na pľac, a teraz to nemá kto. Hladičke sa ťažké, tak teraz tie hruške všetké mele, mám takú sečku urobenú, malú, a tie hruške všetké mele ma potom prekysne na páleného. Veľmi dobro páleného. Predávam do restoránu, pálim 20 enogradovú páleného, a predávam týmto, keď do restoránu mám svoje tieto mušterie, ktorí to odkupujú. No, takže nie to problém okolo toho. Lenže keď sa predáva voča, je väčší vzisk, tak toka neprerobenú. A pálenú máš ešte robota, dodatná robota, pálenice. Našťastie mám doma pálenicu takú väčšiu, to spravíme aj doma. Kým dbajú o vinohrade, staršie si radi zaspomínajú na minulosť, najmä na letné mesiace vo vinohradoch v Budarine. My ako dievčence sme najviac bývali v Ajdíkovej vinici. Tam na tom kraji, ona troška na ten kraj, mali veľkú chyžu, veľkú vinicu. Tak sme sa mi pozbierali dievčence, čo sme boli tam matke, vyšívania do ruky. Aj voľa kedy kričať, aj hýš, korce išli na Hrozno, aj nebolo to baš tak telko vinicov aj Hrozno ako teraz. Aj na kolách bolo. A my vyšívali, spievali, mamiku sme na vekienu mali od voľa kerej ma dievky, že by nám bola kuchárka, a my sme tak. A čo budári boli tam vlastne, aby chránili ten vinič, tak? Chlapia, oni posebno, to starí chlapia. Starí ľudia, mladí neboli. Starí tam boli, a my deti ako dievčence, mladí, už sme aj na tanec chodili. A ja som hudával, som bol tedy hudcom, harmonikárom. No. Hudával som každý večer, tanec som držal. No. Mali sme túto vinicu, mali sme hor pri radáre. Baš pri samom radáre, tam na vrchu. A stade som každý večer vychádzal, hudol som uspúd, ako som išiel 2-3 nôty od hudiem. To sa nazbieralo a krčma bola, voľaký deda Majerov držali krčmu, tuto v Šoríku tomto. Tak sme tu dochádzali. Tu dochádzali aj starí ľudia, aj všetci budári, komu sa išlo. Každý večer bolo tanec. A mal som menil rodáka, Sviatos Vinici, z tohto stehu to odpála. Udával vom, a keď som ja prišiel, bol som trocha lepší majstor, potom som ja brajko, ty teraz boš ordinírať, a ja bom tanečník. Takže sme mali veľmi veľa, veľká masa bolo, to bolo sveta, nechodilo sa na more, nechodilo sa nikde. To boli oddyše, keď raz prešli tlačby, tlačenia žita normálno, potom sa išlo oriadiť budárske chyže, pokopať vinice, plítko sa škrabalo, to, že by neboli zarastenie. Bolo to veľmi pekný život, teraz je to. Teraz to, ak prejdu túto cestou dvaja, traja deň peši, ináč len do auta, vedia, do auta,
prebehnu do obchodu, do uka, do slanke mi naspäť, na pazária, takže ani nemôžeš vidieť svet. No, to je to. Znamená to, že keď sa išlo do Budariny, vedeli ste, že budete robiť, ale že bude tu aj pobavenie. Aj bol ešte ako pobavenie, aj veľmi som čakala, aj kedy sa doma porobí, kedy už pome a na koče posadali. A keď sme prišli dobreho, ako kochári sme boli zaprašení. Koč za kočom, to išlo veľa sveta. A sme mi tu boli aj po 2-3 týždne. Večer na tanec vyumývali sme sa. Aj čo ešte, keď on húdol a jedom potom jeho rodiak peniaze okolo zbieral. Po nevačke peniazy nazbieral, brea. Teraz by to nikto ani nedal. Nikda som nenaplácal. Tak hlavne to bolo pobavenie. To húdenia som nenaplácal a išol k elementov Bačiano, Šimov hlavatý starec. My sme boli ho takí veľmi blížni pajtáši. To tak akože zo žartu. Stacniskou prešol. Za muziku zbierame. Bolo aj za muziku, bolo aj voľa čo, aby si popili pajtáši. Ja som slabo konzumíral, ja aj teraz baš nepijem veľa. A bolo aj deda Majerov, aj litru gása, lebo nebola strúja. Gásovka horela, tentoká, na stolpe zakvačená forauze. Ja som húdol za stolom tam, stolice, čo ja viem. A niekedy boli aj Brehovskí, títo už keď počali orkester, niekedy sa aj oni pripojili. A veľmi to bol pekný ambient, mohli tať mladenci a dievke do tme troška ďalej tancovať, lebo sa potom nak sa nevidí, ako tancujú. Aby sa nevideli všetci. A povedzte mi ešte záverom, kedy poslední budári odchádzali z Viníc domov do Pazovy? Kedy sa končili oberačky? Bývali pozdejšie v septembri, oktobri, či ako? Boli pozdejšie boli veľmi. Oktobra. Oktobra, hým, no. Aj to potom po konie, kým sa pozbieralo všetko, po koni, kočke, tašov. Na veky 2-3 sme ostali, že by sme to porobili, posklaňovali. Tam, kde som ja bola. Ako tí druhí, ja tam všetci tak robili. No, a potom išli domov zás na koč. Spomienky zostávajú, ako aj priehršť práce vo vinohradoch až po oberačku a potom od včasnej jary sa začína nový výrobný cyklus. S veľkou námahou, vkladaním a očakávaním, že následovný rok bude pre vinohradníkov lepší. Počasiu lasa často v Starej Pazove aj na fare, aj v spolku hrdinu Janka Čmelíka skloňovali témy ako prezentácia knihy, pazovské pesničky, výskum, Lomenová monografia, interpreti, ozdoby v speve. A my s kamerou sme boli pri tom a ponúkame pohľad na podujatia, kde sa spomínané témy preberali. Koncom júla bola Staropazovčanom odprezentovaná monografia doktorky Kristýny Lomenovej, ktorá sa venuje výskumu slovenskej pazovskej ľudovej piesne. O tom, že ide o kvalitné a dôležité dielo, svedčí aj fakt, že sa prezentácia konala dvakrát aj v spolku hrdinu Janka Čmelíka, aj na evanjelickej fare. V mene miestneho odboru Matice Slovenskej a Slovenského kultúrno-umeleckého spolku hrdinu Janka Čmelíka vítam vás na dnešnom podujatí, na dnešnom večierku, keď chcem privítať aj našu Kristínu, Staropazovčanku vždy, i keď odišla študovať na Slovensko, ale na Starú Pazovu a na domov a krásnu slovenskú pieseň nikdy nezabudla. A tým sa aj teraz zaoberá. Chcem povedať, že my Pazovčania, aj miestny odbor Matice Slovenskej, aj Slovenský kultúrno-umelecký spolok si vážime mladých a úspešných ľudí, ktorí sú naši, z časti vycestovali do zahraničia, ale vždy sa vracajú sem domov. Teší ma Kristína, že si dnes večer s nami a že budeme mať príležitosť počuť vlastne o tvojej práci a samým tým aj o význame slovenskej piesni. Kristína Lomenová na obsiahlej publikácii pracovala 7 rokov a pri práci v teréne jej veľkou mierou pomohli dirigentka Anna Ďurdevičová, historik Jan Horvát či historik Jaroslav Miklovic, ktorý pozná autorku ešte zo základoškolských lavíc. Kristína Lomenová bola mojou žiačkou, ja som bol vlastne triedny, nie iba jej, ale aj mladšej sestre Ane, takže poznám celú tú rodinu. Naozaj všetkých 5 detí z tej rodiny sú
fantastické, čo sa týka učenia, čo sa týka správania, kultúry a tak ďalej. Sama Kristína ako Kristína je zaujímavá osobnosťou, pretože ona skladala mimoriadne triednu skúšku, aby paralelne zakončila základnú hudobnú a aj základnú školu. Znamená, ona preskočila a išla pred svojou generáciou. Takže aj sama jej práca, sama jej bádateľská činnosť, čo sa dá vidieť z tejto monografie, ktorú napísala, je dôkaz o jej intelekte, o jej bádateľskej činnosti. Spočiatku som bol prekvapený, keď ma oslovila, že triedny chcem písať, to je to. Ja reku, dobre, Kristýno, čak už máme, čo robil Miškovic, nebojí profesor a tak ďalej, ale že toto bude trochu inak vypadnúť, tak pomáhal sa naozaj, koľko som mohol, dával sa nejaké poznámky, čo sa týka dejín starej Pazovy a tak ďalej, pomáhal sa okolo literatúry. Usmerňoval som ju na konci, keď som videl, že vlastne čo z toho vzniklo, že ako je to fantasticky spravené, dokonca aj tie nahrávky, ktoré sú plus dané do toho, každá česť. To je kapitálne dielo, myslím si, že každá naša osada by mala mať tak spravené. Jaroslav Miklovic viedol celý program, v rámci ktorého sa prihovoril aj riaditeľ Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov Vladimír Francisty a pazovské piesne zaspievali Jaroslava Vršková-Opavská a Mária Hrehorová. Keď sa rozzelenie vydávať sa bude, keď sa rozzelenie vydávať sa budem, vydávať, vydávať, len neodvydávať. Nie to, Bože môj, chleba požičia. Prezentácia monografie s názvom Tradičná piesňová kultúra Slovákov v Starej Pazove sa konala aj na Starej evanjelickej fare. Staropazovská tradičná slovenská ľudová pieseň je veľmi svojrázna a môže to počuť v podstate každý, kto sa poprvýkrát stretne s tou piesňou. No a podľa toho, k čomu som sa vo výskume dopracovala, by som mohla povedať, že táto svojráznosť spočíva aj v výraznej aplikácii ozdôb pri speve. Čiže ozdobný spev v tradičných piesňach v Starej Pazove je jedným zo špecifik, ktoré odlišujú túto pieseň od napríklad v súčasnosti od iných slovenských ľudových piesní, nie len vo Vojvodine, ale možno, že aj na Slovensku teda. A ten ozdobný spev budeme môcť počuť aj na CD-čku, ktoré je priložené ku knihe, aj nám povedzte niečo viac o CD-čku. Áno, jednoznačne. Vlastne ja som ten ozdobný spev, teda nebolo to primárnym zameraním výskumu, ale vlastne postupne, ako mi ľudia spievali, som si uvedomila, že ten ozdobný spev je prítomný vo väčšej alebo menšej miere vo všetkých pazovských piesňach. No a vlastne, keď som začala analyzovať tie piesne, tak sa vlastne ukázalo, že v niektorých viac, niektorých menej. No a podľa toho som vyberala aj piesne na CD-čko. Jednak, aby boli tam zastúpené tie ozdoby, ozdobný spev, pretože ten ozdobný spev sa prejavil najmä pri interpretácii najstarších spevákov. Potom o niečo menšom zastúpení pri spievaní spevákov zo strednej generácie. Zatiaľ, čo mladšia generácia sa tento spev snaží uplatňovať, ale už to ide nejakým spôsobom ťažšie.
Na CD-čku je zaznamenaných 360 pazovských ľudových piesní, ktoré sú rôzneho žánru a štýlu, napríklad jarné, zimné, svadobné, detské, uspávanky, pracovné, vysťahovalecké a podobne. Niektoré piesne odzneli aj priamo v rámci prezentácie monografie v podaní jednotlivcov aj chóru Tília. Teší ma, že Stará Pazova má takto spracovanú jednu časť svojho kultúrneho dedičstva. Tiež sa tešíme na to, že dnes to nebude iba nejaké suché prezentovanie nejakého materiálu písaného, ale že to bude aj praktické v zmysle, že tí naši staropazovčania, speváci ľudových pekných, krásnych, šľachetných piesní vystúpia a tak nám vlastne aj ukážu niečo z toho bohatého repertoáru našej staropazovskej ľudovej hudby. Naša profesorka hudby Anna Ďurdeviťová už mnohé roky pôsobí pri našom cirkevnom zbore, najprv ako kantorka, dirigentka nášho chóru Tília, ale aj ako organizátorka, je to veľmi šikovná všelijakých podujatí, tak by som musel povedať, že ona je jedna z spoluorganizátorov vlastne aj tohto podujatia, keď vlastne vykoordinovala, nacvičila a bude viesť aj týchto našich dnešných spevákov a sám chór Tíliu. Cieľ mi je vždy vybrať si také piesne, ktoré sa málo spievajú a podarilo sa mi vynájsť aj také, ktoré vlastne nie sú ani nahrané. Jedna z takých piesní je aj pieseň Pri brode na vode, ktorá sa nachádza na CD-čku v rámci Kristininej monografie a ktorú vám dnes zaspievam. Pri brode na vode kone vodu pijú, kone sa nad vodou vajaník pod vodou, kone sa nad vodou vajaník pod vodou, kone zrihotali ako by plakali. Ako by aničky na známo zdávali, ako by aničky na známo zdávali. Máte nejakú obľúbenú? Vedeli by ste nám nejakú jednu povedať? Keď som prišiel, tak pána farára
Andrášikova piesem bola Milujem, netajím na každej svadbe, že tá farárová, tak ja som to prevzal, lebo som bol tu 2,5 roky pod ním ako kaplánom, tak to je jedna. A potom nejak same po sebe sa ukázalo, že ako aj pre pani farárku, aj pre mňa, často nám tak spievali, keď sme si niekde ukázali, že na Pazovskej veži. Tak asi tieto dve zatiaľ. A potom aj milá mi je, aj teším sa, aj musím to povedať, že Hurban Vladimír VHV mal vraj obľúbenú pieseň Nedaleko Temišváru, tak nech sa aj to vie. Autorka obsiahlej monografie Tradičná piesňová kultúra Slovákov v Starej Pazove, doktorka Kristýna Lomenová, venovala výskumu 7 rokov a ako sama hovorí, výskum nekončí, kým je pieseň živá. Ja by som Paľka pozdravil, vítajte. Koncom augusta som sa počas jedného víkendu dosť nudila, vonku boli horúčavy, nič sa mi nechcel robiť a spomenula som si, že v jednej izbe hore na skrini máme elektrický klavír, teda keyboard. Je na ňom mnoho gombičiek, dajú sa tu nastaviť zvuky rôznych hudobných nástrojov, rôzny rytmus. Hrala som sa s klávesami, ale viem hrať veľmi slabo a iba jednou rukou. Máme doma aj gitaru, v detstve som mala aj harmoniku, ale opäť viem hrať len veľmi amatérsky, teda skoro nejako. Škoda, keby som takéto aktivity rozvíjala a pravidelne by som sa im venovala, tak som mohla dosiahnuť oveľa lepšiu úroveň. Hre na hudobné nástroje sa pravidelne venuje jeden mladý Staropazovčan, ktorý ma očaril hrou na harmonike, preto sme mu zazvonili pri dverách. V júni som pracovne bola v divadle v Starej Pazove pozrieť sa na záverečný program u osmakov. Sedela som v druhom rade a v prvom rade predo mnou sedel chlapec, ktorý mal pri sebe harmoniku, akordeón harmoniku a v jednej chvíli vyšiel na pódium, zapojil sa do programu a začal prekrásne, ale prekrásne hrať. A vtedy som si povedala, že sa s ním musím spojiť a musíme spolu urobiť rozhovor a tá chvíľa je tu. David Sládok. Ďakujem, že si si našiel na nás čas. David, prezradím, že ja ťa vlastne vôbec nepoznám, vidíme a rozprávame sa takto prvýkrát, tak nám prezrad niečo o sebe. Škola, ročník, možno niečo zo školského života, aké máš obľúbené predmety a záujmy. Áno, ja som David, idem do základnej školy Jankov Čmelík, 8. som trieda, teraz pôjdem do 8. Obľúbené predmety, čo nemám, viac hudobnú alebo niečo také. Idem do muzičkej školy Kosta Manojlovič, pre klavíru som zakončil 6. rok. A počkaj, kde je tá škola? To je tu v Starej? To je v Zemune. Ty až do Zemunu chodíš do hudobnej školy? Áno. Ako sa tam dopravuješ? Poniekedy idem aj busom a poniekedy aj mama ma odvezie, alebo otec, alebo brat, kto môže. A týždenne ako často tam chodievaš? Chodieval som 2 razy do týždňa, poniekedy 3 razy, ale väčšinou 2 razy. A ešte ma zaujíma, okrem akordeónu, na aké všetky nástroje hráš? Hrám len na akordeóne, hlavne na akordeóne, na klavíre, ale probúval som nejaké druhé, ale sa mi to nepáčilo nejako. A za tebou vidím aj gitary, aj na to hráš? A nie, to môj otec, keď bol mladý, hral, ale viac to stojí len u nás ako... Ako taká dekorácia. Áno. A ocko možno skôr v minulosti mal nejaký band, alebo áno, hral iba doma? Áno, keď bol mladý, hudol mnoho instrumentov, aj bas, aj gitáru, mal nejaké bandy, hudol spolku. Takže mal výnástupy, áno. Tebe tu ako dekorácia zostali gitary a teba nelákajú tie strunové nástroje? Viacej si na tie klavesové? Áno, probúval som myslím aj strunové, ale nie mi toto. A ešte mi nie je jasné, do Zemunu, do hudobnej školy chodíš na obidva nástroje? Či... Nie, do Zemunu som chodil len pre klavír. Iba pre klavír? A harmoniku som doma, sám ako začal húske. Sám? To, čo som počula v divadle na javisku, to si sa sám dopracoval k takej úrovni? Áno, pomáhali mi aj niektorí druhí, ale nešiel som do školy pre harmoniku. Tak to je obdivuhodné, lebo si myslím, že si veľký talent. Odkiaľ vlastne si v sebe objavil nejakú lásku alebo takú žiadosť, že sa chceš na tých nástrojoch učiť hrať? Možno si to videl v rodine, alebo možno ťa nutili, že keď chodil ocko, ideš aj ty? Nie, u nás najaký boli nejaké ako slavlia alebo tak niečo. Vždy sa húdlo u nás. Môj otec mal nejaké proby alebo tak s kamarátmi a som aj ja
Takže ty si dostal, vlastne vyrastal aj, v takom prostredí, kde hudba bola často počuť. Vždy, keď boli u nás oslavy, bol jeden harmonikár, ktorý by sa chcel zaďakovať, lebo ma mnoho naučil. Slávno bez jeho by nehudol teraz ako hudiem. Igor Žolnaj sa volá. Igor Žolnaj. Áno. Chcel by sa vážne mu zaďakovať, stvarno. To je pekné od teba. A čo on hovorí teraz, keď ťa vidí, ako hráš? Je hrdý na teba? Áno, myslím si, že je hrdý. Myslím si, že má byť na čo hrdý. Teraz vystupoval, ja som ťa videla iba v tom divadle na Osmackom programe. Kde si vystupoval? Možno máš za sebou nejaké súťaže, úspechy? S klavírom som vystupoval v UB, dostal som druhé miesto. V UB? Áno, UB. A aká to bola súťaž? Ja ani neviem presne, kde je UB. Ako klavír súťaž, myslím. A bolo tam veľa súťažiacich? Bolo, no, dosť ich bolo. Takže dosť veľa. Áno. A ty si získal druhé miesto? Druhé, áno. Výborne. A ešte možno nejaké iné súťaže alebo vystúpenia? No, všetko to boli ako menšie nejaké súťaže, ktoré sa už nepamätám pre klavír. Aj z harmoniku som išiel do Selienči s folklorom, aj Kovačici, aj vystupovali sme tu v Sieni, so školou som vystupoval isto. Aj s klavírom som so školou vystupoval. A máš možno, keď zídeš z pódia, máš možno nejakú odozvu od tých divákov? Hovoria ti niečo? Komentujú tvoju hru? Lebo ja som bola oduševnená, ako krásne hráš. Neviem, ja si nepočul, ale... Alebo čo hovoria? Nejak možno komentujú tvoji spolužiaci, že sa venuješ takým záľubám? Áno, lebo máme aj dosť triede, čo sa ako hudu nejaké instrumenty, pa vždy niekto komentuje o tom aj. No a keď máš... Aj celá trieda je taká, volí hudbu aj tak. No a keď máš kamarátov, ktorí radi hrajú na hudobné nástroje, tak nemysleli ste, že nejaký band založíte? Áno, už máme band hudobný. Naozaj? Áno, áno. Boli sme už aj na televízii, aj mali sme po nejakých, ako, niekde sme húdli aj tak. A ako sa volá váš band? Nemáme ešte meno. Nemáte meno, to je prvá vec, ktorú by som pre band vymyslela. A koľko ste tam? Piati. Bas, gitara, violina aj dve harmoniky. A keď vidím tento nástroj, tak mne sa zdá, že na tom sa dajú hrať iba ľudovky. Čo si myslíš, dalo by sa na tom zahrať aj niečo také modernejšie? Môže sa hrať všetko na nejakom instrumente, ale ja som, myslím, probúval som to, ale nikdy ma to... Viac ma zaujímali ľudovky ako niečo moderné, alebo tak. A ešte, keď som bola dieťa, tiež som mala takúto harmoniku. Ako to voláš? Harmonika či akordeón? Harmonika. Harmonika. Tak ja som mala tiež takú harmoniku červenú, ale bola som samouk a naučila som sa hrať len na tejto strane. Môžeš mi nejak vysvetliť, že vlastne ako je to možné, že tu máš gombičky, tu máš klávesy. Toto sa ako volá odborne? Ako toto voláte? Basy sa volajú. A tú strednú časť? Mech sa to volá a toto je klaviatúra, klávesa. Tak mohol by si mi nejak vysvetliť, že ako je to možné, či to nie je ťažké pre mozog naučiť sa s jednou rukou niečo, s druhou niečo úplne iné? A nie je
To robi tak, že v mechu je to vzduch, ktorý sa znáša do klaviatúry, je to ako jazyčky nejaké, ktoré posle robia zvuk, aj tak sa robí aj vo basách, aj klavese. Keď si začínal, tu si viem predstaviť, že na tom hráš melódiu tej piesne a s týmto vlastne, čo sa dá s tým vyľudiť? To je len nejaký doprovod, alebo... A môže sa aj tu hrať melódia, ale väčšinu času sa na klavesách hrá melódia, ale môže aj naopak po niekedy byť. Nie vždy ako tu sa hrá niečo, čo vráti niečo a tu sa hrá melódia. Mm-hmm. A ešte ma zaujímajú tie, toto je na čo? Aha, pa, to som dostal z harmoníku, keď som ju kúpil. To sa nejaké elektrické veci, ešte to nevyprobúval, pa za to mi stojí tu. Aha, tento klavír je elektrický, robí. Tak ano. Aj táto harmonika môže byť aj elektrická? Harmonika nie je elektrická, ale toto je len ako... To je nejaký prídavok? Áno. Aha, to som ešte nevidela. Dobre, tak v závere ma ešte zaujíma, že či aj naďalej plánuješ, lebo teraz si u osmak, o chvíľu končí základná škola, potom bude stredná, viacej učenia. Plánuješ aj do budúcna sa tomu venovať a máš možno nejaké také väčšie ciele v tomto? Ciele mám, ale ešte som si hojaču nepostavil. Ako... Ale nazvam sa, že budem húsť, keď budem starší, ale teraz ako mladší ľudia hojaču nevolia tieto ľudovky aj... Nepočúvajú ľudovky, klasiku, viac sa počúvajú ľudia, nové, pop, alebo tak niečo. Ale to je práve krásne, keď sa mladí ľudia venujú ľudovkám aj tradícii, keď to zachovávajú. A ako váš band, ten školský striedy, nemáte nejaké ciele? Možno by som vás mohla vidieť niekde na YouTube? Boli sme raz na televízii, nás volali, myslím, my sme ako ich zvolali do domu, na nás snímia, aj... My sme posle dávali všetci interviúvy aj tak. Ale vieš, to by bolo zaujímavé, lebo rovesníci vo vašom veku snímajú, nahrávajú rôzne videá, dávajú to na YouTube. Čo keby ste vy tak nahrávali vaše všelijaké skladby, aj to zverejňovali na YouTube, aj by ste sa tak zviditeľňovali? My sme už to aj probúvali, aj ďalej stoja, máme videá. Niektoré... A čo treba naťukať na YouTube, keby som to chcela vidieť? Máte možno nejaký svoj kanál, či nie? A nie, myslím, máme jeden náš priateľ, kamarát. Ako aha, takže to je na jeho súkromnom kanáli, áno, tie videá? Áno, jeho. Dobre, tak doteraz sme o hudbe, o hudobných nástrojoch rozprávali a mohli by sme si niečo aj vypočuť. Thank you.
V duchovnej časti Hrad Prepevný sa nám prihovorí farárka cirkevného zboru v Belehrade a administrátorka cirkevného zboru v Šíde Anna Petrovičová v rámci 12. nedele po Svätej Trojici. Jej zamyslenie je založené na veršoch z 3. kapitoly 2. listu apoštola Pavla Korinským. Milosť, milosrdenstvo a pokoj vám od Boha Otca a od Krista Ježiša Pána nášho. Amen. Bratia a sestry, vypočujte si slova písma svätého, ktoré nám poslúži ako základ duchovného zamyslenia a ktoré sú napísané v 2. liste apoštola Pavla Korinským kresťanom v 3. kapitole vo veršoch od 4. po 11. takto. Takúto dôveru máme skrze Krista k Bohu. Nie, že by sme boli schopní vymyslieť niečo sami od seba, už ako sami zo seba, ale naša schopnosť je z Boha. On nás uspôsobil, aby sme boli služobníkmi novej zmluvy, nie litery, ale ducha. Lebo litera zabíja, ale duch oživuje. Ak už služba smrti literami do kameňa vyrytá bola taká slávna, že synovia izraelskí nemohli hľadieť do tváre Mojžišovej pre jas jeho tváre, ktorý bol pominuteľný, akože by služba ducha nebola o mnoho slávnejšia. A keď už služba odsúdenia bola slávna, o čo slávnejšia je služba ospravedlnenia. Lebo aj to, čo bolo slávne, stráca slávu v porovnaní s touto prenesmiernou slávou. Veď čo je slávne, čo sa pominie, o mnoho slávnejšie je, čo zostáva. Sú to slova písma svätého. Amen. Bratia a sestry, ako evanjelickí kresťania veríme, že zo skutkov zákona nebude nikto ospravedlnený ani posvetený. Iba prijatím Krista je človek ospravedlnený a človek môže byť posvetený jedine poslušnosťou jeho duchu. Zákon nemôže dať nikomu život, ale prináša odsúdenie tým, ktorí ho porušujú. Život pochádza z Ducha Svätého, ktorý je jediným strážcom zákona, k tým, ktorí príjmú jeho transformujúce sa nové srdce. Apoštol Pavel dáva do kontrastu slávu desatora so slávou životodárneho ducha. Ak bol zákon, ktorý vedie k smrti slávny, okoľko slávnejší je Boží plán darovať nám život prostredníctvom ducha. Účelom zákona bolo preukázať, že človek je nájdený ako previnilec, pretože porušil tento zákon. Prostredníctvom zákona dostáva hriech svoju moc a moc proti človeku. Pretože by sa nestanovilo ako nesprávne, keby proti nemu neexistoval zákon. Napriek tomu mala táto služba smrti slávu. Zákon nebol daný za účelom spásy, pretože poslušnosťou zákona nie spásy. Zákon vyvoláva odsúdenie a odhaľuje naše otroctvo k nesplniteľnému zadlženiu. Je to príliš ťažké jarmo na znášanie a strážca, ktorý disciplinuje. Napriek tomu služba zákona bola slávna, pretože podľa zákona sme poznali, čo je správne a čo zlé, a ukazuje nám, ako veľmi ľahko padáme.
Je to ako zrkadlo, ktoré odhaľuje, aké špinavé sú naše tváre skutočne. Služba zákona nedáva nikomu, kto ho prijíma, moc podľa neho žiť. Ale ten, kto príjme Krista Ježiša, dostane moc žiť spravodlivo, ako žil Kristus. Preto keď sa sláva Mojžiša slúžiaceho zákonu porovnáva s Kristom slúžiacemu evanjeliu, musí Mojžišova služba blednúť do bezvýznamnosti. Lebo tam, kde vládne Duch Svätý, prítomná je hojná milosť a jej nádhera ďaleko prevyšuje nádheru zákona. Z Božej milosti dané nám bolo evanjelium o milosti a ono má trvalú slávu. Neznamená to však, že zákon je nesprávny alebo že sa o zákone nachádza nejaká chyba. Záväzná autorita zákona však prestála s jeho naplnením a ponúknutou spásou skrze Ježiša Krista. Veď uznajte, bratia a sestry, akú nesmiernu útechu a bezpečnosť máme ako veriaci kresťania vo vedomí, že evanjelium nášho Pána Ježiša Krista je večné, že zmluva v jeho svätej krvi medzi námi a Bohom je večná, a že je naša spása v ňom večná, lebo stal sa pôvodcom večného spasenia, keď prešiel v dokonalosť k dobru všetkých, ktorí ho poslúchajú. Amen. Pomodlíme sa. Dobrotivý Oče nebeský, vzdávame Ti vďaku za Tvoj svätý zákon a spásonosné evanjelium. Uvedomujeme si, Pane, že zákon nám rozkazuje, čo máme robiť, kým evanjelium nám zvestuje, čo si urobil a robíš Ty, ako milostivý Otec nebeský, na našu záchranu. Vzdávame Ti chválu, Oče náš, za to, že nám zákonom odkrývaš chorobu a evanjelium nám dávaš liek. Ďakujeme Ti, Bože, dielo spásy dokonané v Tvojom synovi a našom jedinom Pánovi Ježišovi Kristovi, že nám je zverené, veď kto verí v Neho, nebude súdený. Zmiluj sa nad námi, Svätý Pane, keď ťa prosíme, príjmi nás do spoločnosti Božích dietok pre zásluhy Ježiša Krista. Amen. Milí diváci, vysielací čas tejto relácie sa naplnil. Máme v zálohe aj ďalšie príspevky, ktoré vám spolu s tými najčerstvejšími materiálmi ponúkneme o 7 dní v ďalšej premiére. Ak máte nejaké návrhy, idei, pripomienky, ak viete o nejakom zaujímavom príbehu alebo o zaujímavej osobnosti, píšte nám na mail rsp91.5@gmail.com. Do predmetu napíšte Relácia s vami. Radi si vaše názory prečítame a radi vás aj navštívime s kamerou. Dnes ešte pekný zvyšok dňa a želáme vám príjemný týždeň.